Vyšetrovanie jednoznačne dokázalo, že som sa nedopustil skutkov, z ktorých som bol krivo obvinený. Mojou bývalou manželkou aj priateľom, recidivistom Katrincom. Čo je ale zarážajúce, je postup prokuratúry, ktorá bez toho, aby si overila pravdivosť tvrdení, ma od začiatku celej kauzy atakovala a Čižnár opakovane posielal do väzby. Mám za to, že prokuratúra Slovenskej republiky používa praktiky 50. rokov a absolútne jej nedôverujem. Som preto pripravený postaviť sa pred nezávislý súd, obhájiť sa a takýmto spôsobom očistiť svoje meno.